Aninka, Bicinka, toto je moje prvé video, ktoré sme točili už miliónkrát. Len nám to nevyšlo. Tak, tu je moja kamarátka Kika. Kika, kde si? Hello. A tu si. Čakaj, tu je nejaký parkour, no tak to sa idem pozrieť. Áno, ja som to chcela skákať len toto. Ja som tam stále padala. A nemám chuť stále padať, lebo vtedy... Aj ty si chci. Aj ty si spadla. Kikuška. Už niekoľkokrát som spadla, áno. What? Nie, ja som spadla na to posledno. Uihi, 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 Tadam. uihi. Tadam. Tadam. Lekwanik. Tadam. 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 Ľudia, len keď na tomto videu musím upozorniť, bude viac jak 100 lajkov, tak Kristina, drž hubu. Dim bom. Jak na tomto videu bude... Mi dala len 5 coinov. Na čo mi je 5 coinov? To je kravina. Kikuška, čo si chcela povedať? To je S. Nebudem hovoriť, lebo nechceš, aby som spomenala video, takže tak. Dobre. Áno, tak to nejame sami. Nie, Gim je hrozné, ja som tam bola viacejkrát, ale to je strašne hrozné, Kika. To je miniatúrne a je to úplne hrozné. No, tak poďme do Malka. OK. Už tu aj ostatní. No, tak leda ľudia, musím povedať, že ak raz to video bude viac jak 100 lajkov, kúpené si Robuxy a postavu nejaký outfit, lebo nevyzerám zrovna najkrajšie. No. Ja nevyzerám najkrajšie. Absolutne nevadí. Ale ak na tomto videu bude viac jak 50 lajkov, tak hrám hororovku. A ja, keď si zahrám hororovku, ja som proste mŕtva. No, tak som zase asi tak. Ja som, že stojíš. Však ale ty stačí, keď dáš more ph, ja neviem, jak sa to číta po anglicky, hej. A ty... Neviem, že sa to dá použiť. No a ty môžeš byť, čo chceš. Uí, už to začína. A ak na tom, no a ja keď zahrám vlastne hororovku, ja dostanem infarkt. Takže, lebo raz sme sú to s pani Kikuškou, sme si zmysleli, že zahráme si school horror. A čo sa stalo? Uvidela som tam dve oči a hneď som sa divovala. Kde je typek? Aha, tam je typečka, kokos. Práve na druhom patre. Kde je? Typečka. Ja mám pánu, že skrýšu. To ma nikto nenájde. Kde si? Už ťa umlátili, čo? Nie, neumlátili ma. Janika, k tomu nejdem slušných slov. Kikuška, ale ja toto video nechcem stríhať, máš smolu. Oj, to není dobré, typkovia. Videla som jedného typka a radšej idem, oj. Typka ma videla. Aninka, vieš, že tam také, že kotva a môže sa kľudne aj hýbať, jak on chceš a nepôjde s tebou? Viem. Jaj! Miau. Jaj, nie, prestaň, čo robíš, typku? Áno, typka ma našla. Aj mňa našli, ja som zbitá. Teraz idem hľadať. Kokos, reálne tuto stolička skáče? Kamoško, je ti jasné, že ja ťa... Ale tú pípku chcem... Počkaj, neviem, ty počkaj, mladí sa oba pozica. Tu nikoho máme.
Dej si. Keby to nám tiež nemalo byť moc, akože, no to... Zapíname, prosím. Zapíname. Ikuška, radšej buď tichučko, dobre? Zapíname, prosím. Zapíname. Kristína! Vieš, ak je to počuť v tom videu, Pane Bože? Vieš, jak? Viem, jak. Preto si to robím. Dobre, ja som si ti dala čo na najtichšie, takže máš smolu. Ale Ninka potom ma nebude absolútne počuť. No tak máš smolu. Je mi jedno, že to nebude počuť. Ja nemám smolu, ty máš smolu. Lebo reálne s niekým natáčaš video a není ho ani trochu počuť. Vieš, ak sa jej počuť, Kristína, to je jedno. Proste aj tak je ťa počuť. Tak drž hubu, prosím ťa. Kristína! Ja na chvíľu toto videjko stopnem. No, ľudia, musela som to na chvíľu stopnúť, lebo tejto pani Kikuške som musela niečo vysvetliť, že je Kikuška? Á, čo ma zabíjaš? Ty si prepatá? Ninuška, zmátila som ťa. Videla som typka, ktorý išiel týmto smerom a vidím aj Hello, welcome to the school. It's not okay, kamoško, tady to neutečieš, vieš o tom? Oh. Ani ty. Ja som ho trafila do kuchy. To je veľmi zaujímavé. Teraz asi zmenil. Á, tam behá ten škareďák. Myslíš si, že je normálny globus na chodbe? Ten globus je veľmi sprostý. Je absolútne. Karár. Super. Oninka, fakt pôjdete aj zajtra? No ja neviem, dúfam, že pôjdu. Reálne, ale víš, jak mi to tresko vtedy do nosa, kokos, a ja tam budem mať modrinu. Ja zajtra pôjdem do školy s tým, že ja mám modrinu. Na nosi. Hej, ale Ninka, prečo nehovoríme normálne, ako sa volajú? No ja neviem, proste... Na YouTube nepozriem. Hej. Ale aj tak. Keby sa bavila úplne normálne. No tak máš smolu, ja to nepoviem. Fakt? Dobre, ich môžem kľudne úplne všetkých vymenovať do jedného. Čo som? Ja som dub. Nie som dub, ale to... Ale neurobím to, Tam idem takto, sem idem toto. Tu sa studňa zdvojila, aj studňa sa dá? To som nevedela. Ale kokos, my sme tam išli blízko kúpiť do potravín dezinfekciu. Sme tam Alpu kúpili sme tam Alpu. To nebol škrábanec, Kika, mu dostiekla aj toto. Veď si mi teraz povedala, že to bol malý škrábanec. Nehovorila som, že to bol malý škrábanec. Podľa my sme nešli... To bol škrábanec. No a už som zbytá. No a vlastne teda... čo ti poviem ešte k tomu? Jaj? No a my sme kúpili teda Alpu a tam je 60%, no. Vieš, čo myslím? To, čo pijú dospelí ľudia a čo je v pive. Áno, niečo také, to nemusíš už hovoriť. A vlastne, bolo tam toho 60%, teda aspoň Anetka to tak... To mi teraz povedz. Aspoň Anetka to tak prečítala a Anetka si tak namočila pršťok malíček. A ona taká, že to je dobré. Že to je fakt dobré. A ja taká... Oni to potom, že si ochutnávali. Počka, nie, všetci nie, našťastie, iba Tomáš. No áno, lebo ten je úplne negobeček a nehovorila si náhodou,
že to nechceš hovoriť. Buď radšej ticho, dobre? Buď radšej ticho. Dobre, kľudne. No a vlastne on si dal. A povedal, že pôjde, že chutné. Nie, vieš čo povedal? Že kamo, ale to je fakt dobre. Potom sa za mňou rozbehol ten vysoký. Alebo reálne jedného meno povieš a druhého nie, no tak... To je mi uričikika. Potom sa rozbehol ten vyšší, toto. Ten druhý blbeček. Áno, presne tak. Teda, to je už blbec skôr. Je taký veľký. No a vlastne, ale jak to, no už poviem jeho meno, jak to Tomáš ochutnal, on povedal, že kamo, to je fakt dobré. No a on mi to začal trhať z ruky. A rozvíjala sa nám Alpa. Nerozliala sa nám našťastie Alpa. No a vlastne, tak to bolo. Inak ja si polku, ešte dám toto bude posledná hra, upozornenie, posledná hra. A potom ma začali naháňať. Ja som spravila veľmi, ja proste neviem, ja už sa fakt nechcelo, ale keby som vedela, že že tam pôjdete ku mne šopať, no tak tam idem, lebo viem, že vtedy... Kikuška. Áno, ale keby ste tam boli iba babi, tak... Hej, lebo toto reálne... Lebo vieš, koľko vecí sa stalo z toho, že sme boli iba babi vonku. No, nič zaujímavé. No, a koľko vecí sa stalo, keď sme boli s chalanmi? Veľa, a bolo to jedenkrát. No a proste bolo to dobré, no. Takže dúfam, že pôjdu aj dnes hrať futbal. A Nenka, tam idem s vami. OK, lebo my sme to začali tým, že sme tých dvoch blbcov začali prenasledovať. A keby pozerali náhodou toto video, tak sa nám ospravedlňujem veľmi úprimne. Im a ospravedlňujem to čo ja neviem, lebo ty to potom v škole dajú že ty si youtuberka, ty máš veľa... Joj, čo robíš, kamoško? A som zbytá. Áno, to by bolo fajn. Ale vám to úplne, ale kto vám zavidí? Hej. Však, a vieš, ako som bola rada, lebo my sme sa začali s Anetkou reálne smiať. Počkajte chvíľočku, na chvíľu to stopne. No, ja som to stopla trošku dlhšie. Už sa to teda vlastne skončilo. Dobre, tak ľudia, ja sa s vami lúčim. Takže ahojte, píšte do komentárov, aké ďalšie hry z Robloxu mám točiť. Tak... Tak ahojte. Počkať, haló. Nedá sa mi zastaviť. Tak ahojte.